Čaute, vítam vás u nového videa. Dneska vítam vás u nového videa 5 simulácií 99 a dneska ideme skúsiť na 90 levelov. Dneska my nebudem hrať s Tomášom, keď mi až zvihne a sa už blížime na 150 odberateľov. Tak hádam mi ho tam dajte odber a posielajte na mi Hugeov a ja potom vám pošlem nejaký dáček. Ako chcete si to potvrdiť, ja vám to určite potvrdím. Pozrite, ideme späť. Trošku seká. A pozrite, ako napríklad tento tu a Candybot mi poslal jedného. A som mu potom poslal tohoto snehuliaka. Tu je trošku slabší, ale mi to prijal, tak som rád, že bol spokojný. Aj vy. Ja vám kľudne tiež pošlem nejakého tohoto Rainbow Peta. Ešte tedy som nemal toľko veľa Rainbowky. Tak posielajte, nebojte sa, ja vám oplatím. A teraz vymýšľam nejaký znak v mojom meču. Ak mi pomôžete, skúsim si kúpiť za peniaze Robloxy, ulovil si môj merch a budem ho nosiť. On je nejaký znak na tomu základný, ktorý bude môj základ. A mám ho tam niečo. Taká. Ideme na tu. Takže 10 000. A ľudský blok ideme. Ak chcete, ja vám určite ukážem ako to mini. To je super. No, to si idem takto pozerať, o čom tu je to. Choďte tu. A tu sa mi čaže iba diamanty. No to viem, kde mám chodiť na dia. Mám ľudský blok. Ja dám. Kde si? A tu je. Tak dobrý. Peti, hľadajte. Aha, už mám ďalšie. A tu sú. Tu je.